videom z dnešného videa. Dneska tu máme hru FIFA 18. Tu videl minulé video, ktoré bolo z Fortniteu, tu vám vyskočí v kartičke. Tak mi jeden chlapec napísal k tomuto videu tento komentár. Natoč El Clásico Real vs Barcelona na Xbox One S FIFA 18 natoč. Tak som sa rozhodol, že natočíme FIFA 18 a to už mám pripravené a my už ideme na to. Takže ľudia, sme v hre, ako môžete vidieť, budem Real Madrid proti Barcelone. Vybereme si nejaké dresy, ktoré chceme. Také, je tu taký modrý, takýto čierny a takýto proste klasický dres Real Madrid, biely. Upozorňujem, nie som v tom profík, nehral som to, nikdy som to na Xboxe nehral. Určite viete, že futbal veľmi nehráva, že ma to nebaví. Takže uvidím, ako to dopadne. To je nejaký tréner, to ma nezaujíma. My ideme proste hrať na ostro. Real vs Barcelona El Clásico. A profíci, prosím vás, nehejtujte. Ja to veľmi nehrávam. Teraz ma najviac proste baví Fortnite. Všetci som na ňu nadával, ale teraz ma to strašne baví. Ale teraz si nebudeme baviť o Fortnite, ale o FIFA. Najprv som plánoval natočiť s bratom FIFA 18, ale máme takýto jeden ovládač, takže musíme kúpiť ďalší. A potom natočím aj s bratom FIFA 18 proti sebe. Bude to veľmi zaujímavé. Na tie scénky, to ma nezaujíma, my už ideme na ten zápas. Ako prvým máme loptu, čo je asi najlepšie. A dám prihrávku. Musím to dať, poď. Tak, super nám zobral loptu, čo je veľmi zlé. Lebo možno nám dá gól, čo je, že je veľmi zlé. Nie, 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 chlapče, nie, nie, nie. Ooo, ty vole, som si myslel, že to vystrelím. To čo urobil? Haló, kľúni sa. Ty vole, tak čo bolo, haló, však ma zničil. A nič na to, ty vole. No dík za prihrávku, pohode. No už Messi na mňa ide, ty vole. No super. Trošku sa uklníme si, akože fakt, uklní sa, okej. Okay. A my ideme k bráne, lebo my sme profíci. No, fakt možno dáme gól, ty vole, ja neviem. Asi nedáme, lebo mi zobral loptu. Aha. Nehaď. Rýchlo musíme zobrať loptu, lebo to vyzerá strašne zle. O, máme loptu. Poď. Nebež za mnou. Pohoda. Poď, však bež rýchlejšie, nevíš? Poď. No tak ty vole. Mohol som dať prihrávku môjmu spoluhráčovi. Máme loptu. Sme pri bránke. Máme ďalej loptu, pohoda. Poď. Ajajajajajaj. Krásne to máme rozohrané, tento zápas, ľudia. Vyzerá to veľmi dobre. Ľudia, ak tu bude 350 lajkov, tak natočím pokračovanie z FIFA a bude to s nejakým hosťom. Takže tak, 350 lajkov, dúfam, že to dáte, ak nic tak nevadí, my ideme hrať. Zatiaľ je to 0-0, čo je asi klasika. Pohodi. Zatiaľ sa držíme, ale to bolo ochlup, ak sa hovorí. Messi dala rohový kop, no. Beží k nemu ďalší nejaký hráč. Krásna hlavička odo mňa. To je náš tréner. Fakt dobrý tréner. Budem sa snažiť to brať fakt seriózne. Lebo u takýchto hier fakt robím srandy a to nie je dobré. No ajajajaj. Nebola gól? OK. Nie. Fuj. To bolo fakt tesné, ľudia. Musíme to aspoň uhrať na remízu. Pre mňa je remíza úplne, že výhra. Som sa trošku sústredil, aby na tomto videu som nevyzeral ako noob. Takže ľudia, nedal som gól, ale to nevadí. My ideme ďalej hrať. Je 39. minúta. OK. Ďakujem zase za prihrávku. Proste neviem, prečo mi dávajú prihrávky. Či mi chcú pomôcť. Alebo ja neviem. Ja musím dať prihrávku. Teraz si tu vás strašne napíname, ľudia. Ideme dať gól! Je to tam! Yes! Kto dal gól? Ukáž mi to, kto dal gól?
to musím vidieť. Tento typek dal gól Benzema. OK. V pohode, dal som gól. Je zatiaľ 1-0, prehráva Barca. Aby ste videli, nefandím Barce ani Reálu. Proste som si dal jen tak, proste, že budem Reál. Nemyslel som to tak, že Barca nejaká zlá, ale chápeš, ja som nikdy nedal v tejto hre gól. Takže pre mňa je to úplne že mega. Proste to asi úplne nula, ale pre mňa je to milión bodov. Ľudia, ideme ďalej hrať. Tak, lopta bola moja. Ale chlapči, no tak zober, daj mi tú loptu. Poď, poď. No, máme loptu. Shit, zobral nám ju, nevadí. Musím to hlavne ubrániť. A pokúsiť sa. To, hlavne proste to musím ubrániť, to je asi celé. Nemôžu dať gól. Skončil prvý polčas. Je to Real versus Barca 1-0. Benzema dal gól. Zatiaľ to pohodičke. Hodia, rozhodol som sa, že miesto Casemíra dáme Iska. Proste ho dáme dole a dám tam Iska, ok, chápete to určite. A my už ideme na to. Ľudia, ideme na ďalší polčas. Zatiaľ to 1-0. Dúfam, že to nepokazím. A nebudem vyzerať ako úplný noob. No, chlapci, strelite mi nejakú prihrávku, budem veľmi rád. Však no, čo ste, dajte nejakú prihrávku mi, budem veľmi rád. Ty vole, sa trošku rozbehli, môj hráč ma zničil. To je logika. Logika. Ale nedali gól, pohode. Proste, môj spoluhráč, mi dal nohu a spadol som. Neviem, či to bol bug, alebo čo sa stalo, ale pohoda. OK. Komu dáme prihrávku? Kto tu je? Poďte sem všetci, poďte. Komu dáme? Napríklad tomuto chlapcovi, neviem kto to je, ale prosím mu dať prihrávku. Messi už na mňa ide jak raketa, ty vole. Dám prihrávku, lebo už na mňa ide tento týpek. Ty vole, asi musím dať ďalšiu prihrávku. Ďalšiu prihrávku, ktorú som nestihol. Určite dať niekomu prihrávku. Vedel som, že dole, ale tam som nemal hráča. Ale mi to jedno, lebo ideme útok. No tak však som kopol do jeho nohy, nie do lopty, vole. Shit, nevadí. Nie, teraz je jedno, či dám gól. Je mi to fakt jedno. Ja to chcem proste nejako ubrániť, aby som vyhral. To je teraz moja pointa. Aby som nevyzeral na tomto videu ako úplný noob. Sice určite viete, že som noob, ale dúfam, že to už nebude vidieť z tohto videa. Ajaj. Fuj, som sa zlakol. Pohodi. Vystrel to úplne mimo, takže nič, pohodie. 62. minúta. To kto je, ty vole? Super vlasima. OK. Ajajajaj, to som nestihol, možno to ešte vyberiem. No, vybral som to, okej, pohode. Ďalšia prihrávka, my ideme útok. Okej. Shit, teraz keby som to mal ďalšieho hráča, by to bola krásna strela do brány. Ja ich proste musím držať na ich strane, lebo mi dajú gól. Ja neviem brániť, hlavne tu útočím, modlím sa, nech to ubránim. A tak, no. Rýchlo bež. Tu máme toho týpka s dobrými vlasmi, už mi zobral aj loptu, ty vole. Dík moc. Nič. Nevadí, to bolo veľmi, že bol som veľmi ďaleko od brány. Zober to! No nevadí, super. Zobral som loptu. 87. minúta. Neviem, čo tu mám robiť. Krásna prihrávka, teraz to neposer. Však to nechyť! No je zatiaľ tu plná nuda, ty vole, neviem, čo tu mám robiť. Snažím sa tu ubrániť. Choď preč od mojej bránky. Choď preč. Ľudia, je 90. minúta, je tu 1-0, vyhral som. Ľudia, vyhrali sme tento zápas, dali sme jeden gól, bol tu 1-0.
dal nám gól Benzema, dali sme gól s Benzemom a tak, to bolo všetko z tohto videa a toto môžeme ukončiť toto video. Takže ľudia, to bolo všetko z tohto videa, ak sa vám páčilo toto video, ak sa ďalšie hry na Xboxe, určite dajte like alebo odber, ja sa s vami lúčim, lajkujte, odberajte, komentujte, my sa môjho ďalšie videa, zatiaľ, čau!